Tu na zadných sedadlách Ateky vám poviem jeden taký paradox dnešných dní, ktorý som si všimol, všímam si ho už nejakú tú dobu. Dokážete za nejakých okolností prejsť spokojne aj 1000 km na jednu nádrž, takže... Tak ani keď sa už blížim k obmedzovaču, tak ten motor tu vôbec nejako extra nehučí. Nenechajte sa pri kúpe jazdenky oklamať podvodníkmi, ktorí ponúkajú búrané, zatopené a kradnuté autá, prípadne vozidlá v exekúcii a so skrytými vadami vyžadujúcimi opravy za tisícky eur. Stiahnite si prehľadný e-book so 71 jedinečnými tipmi, ktoré som sám zbieral a testoval viac ako 3 roky. Jednotlivé body vás prevedú celým procesom kúpy jazdeného auta a sú podložené obrázkami z praxe. Viac informácií o tomto e-booku nájdete na webe dominikcars.sk. Link je uvedený v popise tohto videa. Teraz vám poviem niečo, čo bežne nehovorím. Vedľa mňa stojí Seat Ateca, ktorý je holý bosý. Inými slovami, ktorý je v prakticky úplne základnej výbave. A ja sa z toho veľmi teším, pretože ono tie novinárske autá, ktoré ja bežne dostávam na testy, tak bývajú nabombované, nafulované tou najvyššou možnou výbavou, aká je pre daný model dostupná. No a takéto autá bežne ľudia na Slovensku nekupujú. Tentokrát tu mám ale auto, presne také, aké mnohí z vás možno chcú kúpiť. No a ja som ohromne zvedavý na to, či ma dokáže zaujať. A dnes si zodpovieme jednu základnú a zásadnú otázku. A to je to, či sa oplatí vlastne kúpiť Seat Ateca v tejto základnej výbave, alebo by ste si mali radšej priplatiť za vyššie výbavové verzie. Táto Ateca je v spomínanej základnej výbave Reference Family. Ale na prvý pohľad, keď sa na to auto pozriete, tak vôbec by ste ani nepovedali, že je to vlastne auto v základnej výbave. Vpredu sú tu veľmi pekné full LEDkové svetlomety aj s takouto LEDkovou smerovkou. A čo musím povedať, tak tieto svetlá nielen veľmi pekne vyzerajú, ale aj veľmi dobre svietia, či už v stretávacom alebo diaľkovom režime. Majú fakt veľmi pekný dosvit a aj celkom také ostré biele svetlo. Takže za toto veľká pochvala. A okej, sú tu také nejaké plastové krytiky a takže keď sa na to do detailov zameriate, tak vám bude asi jasné, že toto nie je plná výbava, ale rozhodne to nepôsobí nejako lacno, alebo že by to bol fakt nejaký holý bosý základ. Obute tu máme tiež veľmi pekné 17-palcové zliatinové disky kolies, ktoré sa také pekne hodia. No a musím povedať, že aj v tejto bielej metalíze vyzerá to auto naozaj veľmi, veľmi dobre. Vzadu pokračuje taká tá LEDková svetelná technika, ktorá je doplnená o klasickú žiarovku smerovky. Páčia sa mi také pekné detaily, napríklad týto nápis Ateca, ktorý vyzerá ako keby bol písaný rukou. To všetko sú také drobné prvky, ktoré naplno počiarkujú takú tú emočnosť, taký ten trošku španielský charakter Ateky, ktorý ja tak veľmi milujem. Tiež si môžete všimnúť, že máme tu zadné parkovacie senzory, takže tie tiež nechýbajú v tejto základnej výbave. No a poďme sa pozrieť na kufor. Ten má objem famóznych 510 litrov, čiže jeden z najväčších kufrov v triede. Sú tu také kotevné oká, máme tu takéto háčiky, takže aj také základné praktické riešenia tu nechýbajú. A pod dnom tohto batožinového priestoru je ešte aj dojazdové rezervné koleso. Aby som sklopil zadné sedačky, tak v tomto prípade musím prejsť okolo auta a musím ich klopiť takto klasicky tu zozadu. Potom tu vzniká taký schodík voči dnu toho batožinového priestoru, ale ten celkový objem potom krásne narastie. No a spomeniem ešte, že objem palivovej nádrže Ateky je na úrovni 50 litrov. A vzhľadom na to, že toto auto s motorom 1.0 TSI má celkom malú spotrebu, tak vďaka takto veľkej nádrži dokážete za nejakých okolností prejsť spokojne aj 1000 km na jednu nádrž. Takže toto ma tiež dosť teší. Tu na zadných sedadlách Ateky vám poviem jeden taký paradox dnešných dní, ktorý som si všimol, všímam si ho už nejakú tú dobu. Že ono, čím máte lepšie vybavené auto, čím je tam viacej kadejakých zaujímavých alkantár, koží, polokoží, neviem akých super prémiových úžasných materiálov, čiže veľkrát máte auto v úplne plnej výbave s nádhernými materiálmi, ale keď sa oprete o tú hlavovú opierku, tak je tak tvrdá, že vás to normálne nebaví. A naopak, čím sú auta lacnejšie a čím jednoduchšie tie sedadla majú, tým sú tie hlavové opierky mäkšie. A rovnako je to aj v prípade tejto Ateky, že proste
Sú tu jednoduché látkové sedadlá, fakt, že čistá látka s trošku takým bielým túto prešívaním na okrajoch, aby to nebolo úplne fádne. A tá hlavová opierka je krásne mekučká, to je doslova radosť si o toto opierať hlavu. Takže prvý palec hore. No a pochváliť musím aj tie samotné sedadlá, že oni napriek tomu, že sú také dizajnovo veľmi jednoduché, tak majú celkom výrazné bočné vedenie aj na sedáku, aj na bočnici. Toto napríklad v iných autách tejto triedy väčšinou nenájdete. Tie zadné sedačky sú v zásade taká rovná lavica, len s takým minimálnym prehlbením pre tých pasažierov. Tu je to naozaj také výrazné bočné vedenie, takže aj keď ten vodič jazdí povedzme trošku rýchlejšie, čo s týmto motorom 1.0 TSI nie je úplne ľahké, ale tak dá sa to, tak aj tí zadní pasažieri budú pekne na mieste, nebudú tu vzadu lietať. Super. A inak tie sedačky sú v celkom dosť dobrej výške, sú aj príjemne mekučké, takže nemám tu nejaké extra pokrčené kolena, príjemne sa mi tu sedí. Mám tu rezervu na nohy, mám tu veľmi solidnú rezervu na hlavu a to meriam 186 cm. Čiže po stránke posedu veľká pochvala, celkovo ten interiér je taký vzdušný, taký priestranný. Viem si tu úplne predstaviť, stráviť aj nejakú dlhšiu cestu. No a teraz poďme na to, čo v tejto Ateke chýba, keďže je to základná výbava. Tu v strede, namiesto toho, aby tu boli výduchy ventilácie alebo nejaké nabíjacie porty alebo niečo podobné, tak sú tu iba dve schránky na odloženie veci. Pre zmenu v zadnej strane predných sedačiek odkladacie priestory nie sú žiadne. Cenovo nevydalo. No a vo dverách je veľká priehradka, kam zmestíte aj väčšiu fľašku. Plasty vo dverách samozrejme tvrdé. V zásade nejako to neprekáža, nič tu nejako nevrzga, je to solidne spracované. Jediná vec, čo mi tu prekáža, je to, že lakťová opierka v zadných dverách je iba v podobe tvrdého plastu. Ja si myslím, že napriek tomu, čo to je základná výbava, tak zaslúžila by si tá Ateka tu mať nejakú mekučku, tú lakťovú opierku pre zadných pasažierov, aby bolo trošku príjemnejšie si tu opierať tú ruku. Ale inak v zásade úplne fajn. Čo tu tiež chýba, tak to je možnosť vyklopiť si nejakú stredovú lakťovú opierku pre zadných pasažierov, ale tak to si myslím, že oželiete. A čo treba povedať, tak to stredné sedadlo je dosť komfortné. Fakt, že ma to prekvapilo, ono nie je nejako vypuklé, nejako také zvláštne tvarované, že by tu bolo nepríjemné sedieť. Práve naopak, sedí sa tu dosť dobre, je tiež mekučké. Na nohy tu mám v pohode miesto, ten stredový tunel je taký vyšší, ale je celkom úzky, takže až tak veľmi neobmedzuje priestor na nohy toho stredného pasažiera. A celkovo si viem predstaviť, že aj ako dospelý človek by som na tomto strednom sedadle nejakú kratšiu cestu v pohode zvládol. Takto vyzerá kľúčik od Ateky, jednoduchý, klasický kľúč, ktorý veľmi dobre poznáme. A keďže toto auto je v tej základnej výbave, tak tu nemáme bezkľúčové odomykanie, takže takto ľahko kľúčikom si ho zamknete alebo odomknete. Čo tu ale je, tak to je bezkľúčové štartovanie, takže po odomknutí auta si ten kľúčik už môžete dať do vrecka, ďalej ho nebudete potrebovať. Čo sa mi páči, tak to je skutočnosť, že tie predné sedačky sú nastaviteľné manuálne, nielen v tých základných smeroch, teda výškovo dopredu dozadu sklon opierky, ale je tu aj nastaviteľná bedrová opierka takou páčkou tu z boku sedadla. Tá nastaviteľná bedrová opierka je nielen pre sedadlo vodiča, ale aj pre sedadlo spolujazdca, takže aj vďaka tomu si tu nastavíte taký komfortný posed. Sedačky, podobne ako boli tie zadné, tak sú vyrobené z klasicky iba látky, čiernej, takejto bielej po okrajoch. Ale opäť majú veľmi solidné bočné vedenie, až také nadštandardné na túto triedu auta, by som povedal. Takže veľmi pekne podržia v zákrutách, majú celkom dlhý sedák a sú pekne mekučké, takže veľmi dobre sa v nich sedí. Túto architektúru prístrojovej dosky už pravdepodobne veľmi dobre poznáte. Aby sme si to ale trošku pripomenuli, tak plasty tu hore máme tvrdé, ale lakťová opierka je tu už v tomto prípade mekčená. A tu hore na prístrojovej doske sú tiež už mekčené plasty. Tuto je tvrdý plast, ale má pekne zaoblené tie hrany, takže keď si tu opierate o túto nohu, tak vás to nejako netlačí. A musím povedať, že aj keď sa to takto zaprem, tak spočiatku počuť také jemné vrznutie, ale potom, keď sa tu už ďalej zapieram, tak to, že absolútne nevrzga. Takže aj tá kvalita spracovania je veľmi fajn. Aj všetky tie madlá, aj tieto panely sú veľmi tuhé, takže aj tú kvalitu musím pochváliť. Infotainment je tu taký základnejší, čiže je to síce takéto pekné, farebné, ale v zásade nie je tu až tak veľa tých funkcií, veľa možností, ako je to v prípade lepšie vybavených Atek, alebo teda Seatov všeobecne. Ale je to úplne všetko, čo potrebujete, dá sa to spárovať s telefónom. No a tuto sú takéto hardwareové skratky, kde sa dostanete do nastavení auta, do nejakých možností palubného počítaču, si môžete pozerať stav vozidla a tak ďalej a tak podobne. Čiže som s tým v podstate spokojný, nejakým spôsobom to neseká, nelaguje, rýchlo, ľahko sa s tým robí.
Ovládanie ventilácie je taktiež v podobe klasických hardwareových ovládačov. Takto jednoducho si pridávate, uberáte teplotu na tejto dvojzónovej klimatizácii. Je tu aj možnosť meniť si smery prúdenia vzduchu, všetky tie záležitosti, všetko na jeden klik, ľahko dostupné. A čo je veľmi fajn, tak súčasťou tejto výbavy ATK Reference Family je aj trojstupňové vyhrievanie predných sedačiek, trojstupňové vyhrievanie volantu, ktoré sa ovláda tlačidlom priamo na volante. Čiže je tu taký ten winter paket, ktorý v zimných mesiacoch oceníte. Je tu inak aj veľmi veľa praktických riešení. Je tu takáto pogumovaná prehradka, dve USB-Cčka, 12-voltová zásuvka, takáto malá prehradka stavaná akurát na kľúč, držiaky na nápoje, lakťová opierka. Trošku ma mrzí, že sa nedá nastavovať výškovo. Dá sa nastavovať iba takto pozdĺžne. A pravdu povediac, je dosť nízko. Čiže ja keď šoferujem, tak ja mám rád, keď môžem takto ruky držať na volante a opierať sa lakťom zároveň o tú lakťovú opierku. Tuto nech sa snažím, ako sa snažím, tak proste na ňu nedosiahnem, lebo je príliš nízko. Takže privítal by som, keby tu bolo výškové nastavovanie, ako býva v niektorých iných autách koncernu VW. Ale tak aspoň takéto pozdĺžne nastavovanie tu máte. Veľké priestory sú vo dverách. Je tu aj takáto priehradka pred spolujazdcom. A tu hore by možno mohol byť odkladací priestor, ale v tomto prípade tu odkladací priestor nie je. Je tu iba takýto zaslepený plastík. Čo musím ale pochváliť, keď už takto prechádzam tento stredový tunel, tak to je funkcia Auto Hold. Väčšinou ju poznáme z automatických prevodoviek. Je to tá funkcia, ktorá vám drží automaticky auto na križovatke, že môžete pustiť brzdu, nemusíte stať stále na brzde a to auto stojí na mieste. A má to aj táto ATK s manuálnou prevodovkou a tiež to funguje rovnako ako v prípade automatov, že keď si na križovatke zradíte neutrál, tak nemusíte stále stať nohou na brzde, môžete ju dať dole a to auto vám bude stať na mieste, až kým teda opäť nestlačíte spojku, nezradíte jednotku a nepoviete sa rozbehnúť. Takže toto je vcelku praktická vec, ktorú možno oceníte. No a máme tu virtuálny prístrojový štít, ktorý sa týmto tlačidlom View dá prepínať na iné zobrazenie. Ja som najradšej používal takéto, keď je tu veľký otáčkomer, ale pokiaľ chcete, môžete tu mať aj takéto minimalistické zobrazenie s otáčkomerom tu hore, alebo takéto zobrazenie, kedy sa namiesto otáčkomera v tomto okruhlom budíku zobrazuje rýchlosť. Pod kapotou tejto testovanej ATK-y je motor 1.0 TSI. A ešte predtým, ako tento videotest zrušíte s tým, že neexistuje, že takto stredne veľké SUVčko by malo pod kapotou takto malý motorček, ktorý je dobrý maximálne tak do Fabie, tak poďte sa spolu so mnou pozrieť na to, či je ten motor naozaj taký zlý, ako si možno myslíte, alebo v skutočnosti môže byť aj celkom dobrou voľbou. Hneď takto na úvod musím povedať, že po stránke kultúry toho chodu a toho prejavu nemôžem jedno krivé slovo na tento motorček povedať, pretože napriek tomu, že je to litrový turbom preplňovaný trojvalec, tak tie vibrácie, ktoré tu cítim v interiéri, sú úplne minimálne vo volante, v sedadle, takže vôbec tu nie je taký ten typický trojvalcový charakter, že by tu všetko nejako vibrovalo, že by ste vyslovene cítili, že je tu ten trojvalec pod kapotou. A taktiež aj po stránke hlučnosti ho tu takmer vôbec nevnímam, že je vynikajúco odizolovaný od toho interiéru. Ten motor má inak maximálny výkon 81 kW, maximálny krútiaci moment 200 Nm. Toto auto váži 1370 kg. No a máme tu 6-stupňovú manuálnu prevodovku. A poďme sa pozrieť na to, ako bude celé toto kombo fungovať. Po zradení z piatočky sa nám tu neukáže žiadna parkovacia kamera. Máme tu iba zadné parkovacie senzory, ale tak myslím, že tie budú mnohým vodičom úplne postačovať. Čo sa týka výhľadu z auta pri takom mestskom jazdení, OK, tie ačkové stĺpiky sú celkom také hrubšie, čiže tam sa vie niekedy niečo ukryť, ale nestávalo sa mi, že by som tam mal veľmi často nejaký nebezpečný mŕtvý uhol. Tie Bčkové stĺpiky sú OK, vzadu je také veľké okno v tom Cčkovom stĺpiku, takže ani tam nie je extra veľký mŕtvý uhol. Čiže aj také pohybovanie sa v stiesnených mestských podmienkach je s tou ATK-ou veľmi príjemné, aj keď tu nemáte vyslovene tú parkovaciu kameru. A inak nie je tu ani systém na upozornenie na vozidlo v mŕtvom uhle, ale tie spätné zrkadlá sú dosť veľké, poskytujú fakt veľmi dobrý výhľad za to auto, čiže ani ten mŕtvý uhol tu nie je nejako extra veľký, že by si to vyslovene ten systém nejako žiadalo. Čo musím pochváliť, tak to je príjemný chod, príjemná odozva toho spojkového pedála, že fakt v ňom pekne cítiť, že kde tá spojka zaberá, čiže aj nejakí začiatočníci, ak budú s týmto autom jazdiť, tak s tým nebudú mať žiadne problémy. Jediný možno taký drobný neduch toho motora 1.0 TSI je ten, že pokiaľ tú spojku pustíte trošku rýchlejšie, respektíve nejedete veľmi, veľmi s citom na ňu, tak ten motor má potom tendenciu, keď tú spojku pustíte,
sa tak ako keby otriasť v tých svojich silent blokoch, tak poskočí dopredu dozadu a kvôli tomu sa celé to auto tak trošku zakníše dopredu dozadu, že niekedy potom máte pocit, že tie rozjazdy nie sú úplne také plynulé, že s touto posádkou trošku zahádže. Čiže treba byť potom trošku tak špeciálne citlivý pri púšťaní tej spojky, o dosť citlivejší ako pri motore 1.5 TSI alebo 2.0 TSI pri tých väčších motoroch. Jednoducho vyžaduje si ten litrový trojvalček trošku viacej citu, ale fakt tá odozva spojky je super. Čo sa mi veľmi páči, tak to je tiež vyladenie dráh tejto radiacej páky. Celkovo tá radiaca páka má veľmi príjemnú hlavicu, perfektne sa s ňou robí, tie dráhy sú presne definované, ako to v autách koncernu VW Group býva zvykom. Takže s týmto som tiež veľmi, veľmi spokojný. Čo musím povedať, tak pri 130-ke na 6. prevodovom stupni točí ten motor 3000 otáčok za minútu, ale aj napriek tomu ho tu v interiéri nejako extra nepočuť. Prakticky, keď máte zapnuté rádio, ventiláciu, tak v zásade ani nevnímate, že by tam niekde bežal, čiže to odlučnenie sa veľmi dobre prejavuje aj pri vyšších otáčkach. A pri ďalnejšej 130-ke som tu v interiéri nameral hlučnosť 67,5 decibelu, čo je naozaj fajn hodnota. Tu na palube nie je nejako extra veľký hluk ani od aerodynamiky, ani od toho podvozka, takže tá ATK je v celku fajn odlučnené auto. A čo je zaujímavé, tak tým, že je ten motor tak vynikajúco utlmený, pozrajte sa, keď takto pribrzdím, môžeme si ukázať na dvojke, ako sa z nejakých 1500 otáčok bude zbierať, dám plný plyn. Tak ani keď sa už blížim k obmedzovaču, tak ten motor tu vôbec nejako extra nehučí. A dokonca ja som trošku mal problém aj s tým, že veľakrát ja som chodil na príliš nízkych prevodových stupňoch, ten motor mal, ja neviem, 3000-3500 otáčok a ja som vôbec podľa sluchu nevedel, že mám preradiť. Že ten motor je tak tichý, že vy reálne sa musíte pozerať na ten otáčkomer, aby ste vedeli, kedy radiť. Inak tu budete zbytočne chodiť 3500 otáčkach a ani o tom nebudete vedieť. Takže toto je asi taký najlepší signál toho, že to odlučnenie je tu fakt tip-top. A ako ste mali možnosť vidieť, tak kým je ten motor do nejakých 2250 otáčok za minútu cca, tak nemá nejako extra veľký ťah, je tam trošku cítiť tú turbodieru. Až po tých 2000 otáčkach za minútu sa to turbo začne tak postupne nafukovať a dostaví sa ten želaný záťah. Takže pokiaľ tu chcete mať trošku tú dynamiku, potrebujete sa pripojiť povedzme do pruhu na diaľnici alebo niekoho predbehnúť, tak jednoducho musíte počítať s tým, že musíte najprv ten motor vyhnať do vyšších otáčok, aby poriadne zatiahol. Ale na to sa dá veľmi ľahko zvyknúť. A musím pochváliť, že ten nástup turboúčinku tu nie je taký skokovitý, že keď v takýchto nízkych otáčkach pridám plyn, tak to turbo začne tak celkom postupne plynulo zaberať, takže aj pre posádku je tu celku komfortné. Opäť nie je tu také nepríjemné šklbnutie, také zatlačenie do sedadla, ako to býva pri niektorých motoroch, ktoré majú tú turbodieru výraznejšiu. Čiže ak to mám tak uzavrieť, tak ten motor je po stránke prejavu veľmi, veľmi príjemný a vôbec nemám pocit, že by do tej ATK sa vyslovene že nehodil. Fakt, pokiaľ nie ste nejako že športovo založený šofér, nepotrebujete sa naháňať niekde po okreskách, nepotrebujete až tak veľkú rezervu toho výkonu, tak s tou ATK-ou úplne komfortne dokážete jazdiť aj s týmto motorom 1.0 TSI, aj keď tu budete mať nejakých ľudí na palube, bez toho, že by ste mali pocit, že je tu nejaký ohromný výkonový deficit. Takže rozhodne netreba na tento motor 1.0 TSI nadávať a aj v ATK môže byť dobrou voľbou. No a čo sa týka spotreby, tak keď som chodil po Bratislave, po meste, kde boli aj zápchy, často som stal na semafóroch, mal som tu zapnutú klimatizáciu, tak som dlhodobo dosiahol spotrebu 6,9 litra na 100 km. Pokiaľ však budete chodiť v menej preplnených mestách, tak tú spotrebu v pohode dokážete stlačiť aj na menšie hodnoty. Keď som išiel 115 km za hodinu po diaľnici dlhodobo, tak tá spotreba sa ustalila na 5,8 litroch na 100 km. A pri diaľničnej 130-ke som tu dlhodobo nameral spotrebu 6,7 litra na 100 km. Čiže opäť v celku fajn hodnoty. Podotknem ešte, že vždy som mal zapnutú v tomto aute aj klimatizáciu, keď som išiel aj po tých diaľniciach, takže pokiaľ zapnutú nebudete mať, možno dokážete tej spotreby stlačiť trošku nižšie. Ak ale chodíte takto po okreskách, nejako sa extra nenaháňate, tak tú spotrebu dokážete úplne bez problémov dostať aj na úroveň 5 litrov na 100 km, dokonca aj 4,9 litra na 100 km je úplne reálna hodnota, pokiaľ chodíte tak komfortne bez ponahľania sa. Čo musím na ATK tiež pochváliť, tak to je podvozok. Ten si dokáže dosť dobre poradiť aj s väčšími, ostrejšími nerovnosťami. Takže tá jazda v ATK je komfortná, zároveň nie je to, že úplne mäkký podvozok, on je naladený tak neutrálne, ako to v prípade koncernu VW býva zvykom, ako to poznáte. Čiže
aj keď je komfortný, tak nie je príliš meký, príliš taký uhúpaný a aj pri rýchlejšom prejazde zákrut alebo keď trafíte nejaké vlnovité nerovnosti, tak to auto je pekne stabilné, nemá tendenciu sa nejako rozhúpať, rozkývať. No a čo sa týka asistenčných systémov, tak veľa tu toho nemáme. Je tu systém na aktívne krízové brzdenie v meste, na rozoznanie únavy. Je tu klasický tempomat a to je tak viac menej všetko. Samozrejme, sú tu všetky tie ESP-čka, ABS-ka, taký ten povinný štandard. Ale aj vďaka tomu je to jazdenie zatekov veľmi príjemné, že pokiaľ nie ste vyslovene taký ten nadšenec moderných technológií asistenčných systémov, tak budete tu veľmi šťastní, lebo do tohto auta si sadnete a proste jazdíte. A nemusíte pri každej jazde vypínať nejaké udržiavanie v jazdných pruhoch, nemusíte tu zápasiť s adaptívnym tempomatom, nemusíte tu vypínať kadejaké tie pípania proti rýchlostným obmedzeniam, pípania, ktoré vám sledujú oči a podobné záležitosti. Proste sadnete a idete. Keď chcete, zapnete si tempomat, keď prídete do nejakého rizika, tak ten front assist automaticky zabrzdí za vás, ale nie sú tu asistenti, ktorí by vás potenciálne mohli nejakým spôsobom otravovať. Čiže v konečnom dôsledku to, že tu nie je až tak veľa asistentov, ja vôbec nevnímam ako nejaké negatívum. A aj vďaka tomu sa mi s touto ATK-ou jazdilo tak veľmi príjemne. Ja osobne mám Seaty veľmi rád kvôli tomu, že oni dokážu tú výbornú koncernovú techniku, ktorá špičkovo funguje, zaobaliť takou dávkou emócie, vďaka ktorej máte z toho auta taký špecifický pocit. Taký veľmi dobrý pocit, ktorý možno pri takých tých nemeckých, trošku sterilnejších, trošku chladnejších konkurentoch nemáte. A to je podľa mňa obrovský benefit práve v prípade takejto ATK v základnej výbave. Lebo ak si zoberiete nejaké iné nemecké tradičné auto v základnej výbave, tak doslova z neho cítiť takú sterilnosť, taký chlad, takú úplnú bezemočnosť. Veľa vecí tam chýba, proste nemáte z toho nejaký dobrý pocit. Je to proste vozidlo, ktoré vás spoľahlivo odvezie do bodu A, do bodu B. No tým, že tí španielskí vývojári vždy dajú tomu Seatu takúto špecifickú emóciu, takúto charizmu, tak aj v úplne základnej výbave nemáte z tej ATK-y pocit, že by to bolo nejaké chladné, nejaké sterilné, nejaké nezaujímavé auto. Práve naopak, aj v tej základnej výbave Reference Family vás dokáže tá ATK-a doslova chytiť za srdce, veľmi príjemne zaujať a potešiť pri každej jednej jazde. A práve preto mám tú ATK-u tak veľmi rád a práve preto vám ju môžem po tomto teste rozhodne odporučiť. Aj s týmto motorom 1.0 TSI, aj v tejto základnej výbave. Neurobíte chybu, keď si toto auto kúpite. Samozrejme, treba počítať s tým, že veľa prvkov výbavy tu jednoducho nie je dostupných. Ale pokiaľ vám na tých asistentoch a na niektorých takých tých komfortných veciach až tak veľmi nezáleží, tak toto je jedno výborné auto za výborné peniaze. A keď hovorím o tých výborných peniazoch, tak ATK Reference Family, toto auto, ktoré dnes testujem, aktuálne kúpite za 22 820 eur. Plus je tu nejaký príplatok za tú bielu metalízu. Ale je to fakt výborná cena a pokiaľ pokukujete po týchto autách, tak tú ATK si podľa mňa určite choďte vyskúšať. A s týmito slovami sa na dnes s vami lúčim. Verím, že v tomto teste som vám dopodrobne ukázal čo najviac z toho, čo ste o ATK potenciálne chceli vedieť. Budem rád, ak budete sledovať aj sociálne siete Instagram, Facebook a TikTok Dominik Cars, kam pravidelne pridávam ďalšie zaujímavosti z testovania týchto aut. No a buďte naladení, lebo sa vidíme už čoskoro pri ďalšom videoteste. Čaute!